Idete? No ideme zase kolečko. Poriadne to papaj. Každý jeden musíte dostať. Čakaj, tomu zadnému musím to taký väčšie. Toto je moc veľký. Čakaj. Tebe. Ale majú tie hrvolky, akože naduté, veď papali. No, boli sme na hríboch, som neskoro prišla. No, krásni ste. Vidíš, ty máš ten zobačík taký žltý. Neviem, vieš to? Poriadne? No daj. Ale neboj. Poďme. Som to chcel vychytiť. Počkaj, toto odtrhnem. Teda vy papoši. Vy ste papná zadli. Nie, ty. Daj si. Daj si. Jasné. Aspoň trošku máte prechuť. No to neviem, toto je s takou... Čo to tam mám dať? Poď si. Budeš? Rozžuješ to? Rozžuješ to? Krásni ste. Posledný. Nie je zadný. Páči. No, páči. Máš to s vodičkou. No, deťurence neviem, no. Páči. No, ham. Ham. Toto neviem, či ešte chcete. Chceš to? Už sa bojíš? Neďobni ma. Neďobnúť. Au. No toto už neviem. Páči. Ham. Spápali ste.